Inteligentné hodinky Xiaomi Gladiator poskytujú športové režimy, oznámenia a volania cez Bluetooth na odolnom dotykovom displeji IPS s vysokým rozlíšením. Ponúkajú personalizované štatistiky, ktoré motivujú k pohybu a funkciu monitorovania spánku, ktorá poskytuje prehľad spánkových fáz a rady, ako zlepšiť spánok. Hodinky majú 1.2 dotykový displej IPS z tvrdeného skla a silikónový remienok, ktorý je ľahký a ľahko umývateľný. Stavaná batéria s kapacitou 400 mAh vydrží až 15 dní v plnej prevádzke. Hodinky umožňujú uskutočňovať hovory cez telefón v dosahu Bluetooth a prijímať oznámenia a správy zo sociálnych sietí. Remienok na hodinkách sa dá ľahko vymeniť, ak sa nehodí k oblečeniu. Hodinky ponúkajú 4 predvolené ciferníky a možnosť stiahnuť si nové v aplikácii, ak si používateľ želá zmeniť dizajn ciferníka. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.